Krásny večer a som nesmierne šťastná, že sa nám podarilo to nahrávať a že to budú môcť počuť aj ďalšie dievčatá. No a dnes máme úžasnú tému, pretože leto je za dverami a máme tému Leto s krásnou pleťou. Príprava pleti na horúce letné dni je veľmi dôležitá, pretože teplo a slnko sa naozaj môžu veľmi podpísať na stave našej pleti a môžu spôsobiť podráždenie, premastenie, vysušenie, šupinky, akné, môžu, teraz sa trošku vystraším, ale sú to fakty, ktoré naozaj môžu byť vplyvom slnečného žiarenia a tepla. Tvorba vrások sa zhorší, poškodenie vplyvom slnka, čo sa týka hyperpigmentácie, pigmentový škvrn, precitlivosť pleti a takisto aj škvrny aj po akné ostávajú oveľa dlhšie, pokiaľ tá pleť nie je správne ošetrovanie. A dnes si povieme základné tipy na to, čo by nemalo chýbať pri ošetrovaní pleti v lete a ako si s tým poradiť práve s prípravkami Mary Kay. Veľakrát sa stretávam s informáciami, že na kúrach sa stretávame s informáciami veľmi dôležitými pre naše ďalšie fungovanie a pre krásnu pleť. A je teda na nás, že ako s týmito informáciami budeme narábať, či ich necháme pre seba, alebo ich posunieme ďalej, dievčatá, pretože okolo nás je množstvo žien, ktoré fakt o tom nevedia. A ja môžem vysielať do éteru, ale proste polovica ľudí to na Facebooku nevidí. Kamarátky moje mi stále dávajú tie isté otázky a známi. A je len na vás, dievčatá, keď si zoberiete papier a napadnú vás mená, tak si to prosím vás spíšte a vôbec neriešte, že tá nie preto, lebo tá sa nezastará, tá sa stará veľmi, tá všetko má, ale prosím vás, fakt si napíšte mená a posunte tú kúru, pretože už bude aj nahrávaná, verím tomu. A myslíte na ženy, ktoré vás potrebujú a ktoré potrebujú tie základné informácie o tom, ako naozaj s tou pleťou v lete zatočiť alebo ju uhýčkať. Takže dnes si prejdeme plynule základné prípravky, ktoré by nemali chýbať v letnej starostlivosti o pleť a povieme si, ako je správne používať, aký výber použiť. Samozrejme, keď máte nejaký problém na pleti špecificky, tak sa treba poradiť so svojou kozmetickou poradkyňou, ktorú máte najbližšie, ktorá už je dlhšie v Mary Kay. A ja srdečne vítam aj Zdenku, s ktorou spolu túto kúru budeme dnes robiť. Ahoj Zdenka. Ahojte, dievčatá, pozdravujem. Takže prejdeme si postupne. Kvalitné a jemné čistenie, exfoliácia, peeling, áno, aj v lete. Udržiavanie pH pomocou tonika, predchádzanie pigmentovým škvrnám, hydratácia, ochrana. Takže ideme na prvý veľmi dôležitý krok aj v lete a to je čistenie. Takže Zdenka, môžeš? Idem na to. Takže, dievčatá, zvolili sme takéto pénové čistenie. To znamená, že si vyskúšate toto, ktoré ste to ešte neskúšali, opäť množstvo ako hrášok, dať na tvár, na čelo, na líčka, na nos, na bradu, rozotrieť na mokro, vymasírovať. Ak ste si všimli, tak po nanesení, tak toto čistenie nemá také tie guľvočky exfoliačné, ale je to taká jemná čistiaca péna, má až takú luxusnú receptúru, ktorá veľmi jemne odstráni tie nečistoty na pleti a robí ju takou hydratovanejšou a takou oživenejšou. To mám veľmi rada. Veľmi pekne to aj vonia, cítite? A táto bohatá péna naozaj dôkladne čistí a dokonca aj pory sú potom tak menej nápadné. Má taký patentovaný komplex, ktorý sa volá Volufirm. A to je vlastne také perfektné spojenie troch zložiek. A v prvom rade sú to také rastlinné kmeňové bunky, ktoré sa pridružujú k tým našim bunkám ako takí osobní tréneri a tak ich nakopávajú, aby pracovali aj tie bunky, ktoré už sú také neaktívne dosť v našej pleti. Kľudne si to môžete tamponikom zmyť potom, keď si vymasírujete. Ďalej tam je taký biometrický peptid. To je vlastne taký veľmi super komponent, pretože podporuje takú veľmi dobrú obnovu pleti.
To znamená, že tá naša pleť sa rýchlejšie obnovuje a ten obnovovací proces ako keby vieme tak urýchliť a látku produkujúcu kyselinku hyaluronovú, tak to určite nechýba v tomto čistení. A vďaka tejto látke je pleť taká pevná, taká vypnutá. Takže ja som si toto čistenie veľmi obľúbila pre tú ľahkosť, pre tú veľmi príjemnú receptúru, takú tú textúru, takú zamatovú na tej pleti. A cítim, že tá pleť po tomto čistení je taká hydratovanejšia. V Mary Kay máme aj sady, ktoré sa rozdeľujú podľa veku, ale predovšetkým, a čo vždy zdôrazňujeme je, že máme brať ohľad na stav pleti. Hej. To znamená, že veľakrát toto čistenie dávam aj mladým kočkám, ktoré riešia akné, lebo naozaj obsahuje toľko veľa takých ukludňujúcich zložiek, ktoré veľmi dobre robia aknóznej pleti, exematickej pleti, ukludňujú ju, zhydratujú ju a proste toto čistenie je úplne perfektné. Teraz máme už aj tú novú základnú sadu, ale proste mi to zbožňujú aj tieto mladé kočky. Viem, že aj Simonka s týmto začínala čistením, že? Keď sme vlastne mali, o tom sme prešli na botanikál a proste takto, keď je nejaká suchá pleť, tak proste toto čistenie si maximálne podľa mňa užije. No, čistenie máme dole, vidím, že áno, tie, ktoré ste. A ideme na druhý krok, tento repair peeling. A repair peeling je vlastne peeling, ktorý ani neobsahuje zrniečka. Takže takto si ho nanesieme. A tým, že neobsahuje tie čiastočky, ktoré nám obrusujú tú pleť, tak si ho necháme 10 minút pôsobiť. Nemá sa nechať pôsobiť viac ako 10 minút. Nemusíte šúchať, proste len si ho natrieť, ako keby ste si nakrémovali pleť a necháme si ho 10 minút pôsobiť. Super. No a Marička, chceš ešte ty povedať niečo o tej starostlivosti, alebo môžem povedať o tom peelingu? Povedz o tom peelingu a o tej maske aj potom. Dobre. No, takže toto je na rozdiel od mechanického peelingu, ktorý si šucháme na tú pleť, toto je chemický peeling. Tak ako som povedala, 10 minút pôsobiť, 2-krát do týždňa večer odporúča sa použiť po dôkladne vyčistenej pleti, ktoré sme si pred chvíľou urobili. Takže teraz máme na to pleť úplne dokonale pripravenú. Tento peeling obsahuje kyselinku glykolovú. Táto kyselinka odstraňuje tie odumreté bunky veľmi takým prirodzeným spôsobom. A ďalšia zložka, ktorú tento peeling obsahuje, je taký morský extrakt. To znamená, uvidíte sami, potom si to vyskúmajte na tej vašej pleti, že keď si dáte dole tento peeling, tak vôbec necítite, že by tá pleť bola napnutá alebo suchá. To robí ten morský extrakt, že tú pleť tak pekne zhydratuje a pekne ju ukludní, aby proste tá kyselinka glykolová zároveň odstránila tie odumreté bunky, ale aby tá pleť bola pekne hydratovaná. No a čo sa mne teda veľmi páči, je, že odstraňuje odumreté bunky nielen z tej vrchnej vrstvy pokožky, ale aj vnútri. To znamená, že vďaka tomu obnovuje žiarivosť pleti, dodáva jemnosť, redukuje linky a vrásky a stará sa o to, aby ste si aj ten peeling užili. Pretože ak je dáma, ktorá má akné, nemôže používať mechanický peeling, lebo by si to akné mohla rozniesť, tak toto môže byť alternatíva. Alebo je dáma, ktorá má červené žilky a proste tú pleť má takú viac náchylnejšiu aj na tie vonkajšie vplyvy, tak práve tento peeling môže použiť. Alebo je to dáma, ktorá má napríklad nejaký ekzém, suchú pleť, napnutú pleť, citlivú pleť, tak tento peeling je vhodný pre takéto jemné použitie a zároveň veľmi účinný, pretože tá kyselinka glykolová krásne ako keby rozpustí tie odumreté bunky. Ja mám pocit, ako keby som si nakremovala tvár. Hej, že proste žiadne zrniečka, ja to zbožňujem. A napríklad veľmi dobre je to aj
striedať. Ja mám veľmi rada, tým, že ja mám napríklad zmiešanú pleť, ja mám veľmi rada aj tú našu mikrodermu, bráziu, ale tu skôr používam v tých zimných mesiacoch a tento repair peeling si dávam na leto. Hej? Preto sme to vsunuli aj do tejto letnej starostlivosti o pleť, pretože ak sa bojíte použiť peeling v lete, tak pri tom to nemusíte, pretože vám to nepoškodí tú pleť, ktorú máte napríklad podráždenú od toho slniečka. Práve, že vám to pomôže ešte viac tú pleť tak zregenerovať a obnoviť. Takže toto 10 minút bude pôsobiť a ja teda nadviažem aj ďalším prípravkom, ktorý je podľa mňa povinnou výbavou, čo sa týka letnej starostlivosti, a to je táto hydratačná gelová maska, táto naša maska lenivka. V takých tých 10 minútach starostlivosti o pleť dokáže tak nasať tú vlahu, že to máme ako keby špongiu v tej pleti a uzamknúť tú životne dôležitú vlahu, ktorá tá naša pleť potrebuje. A predstavte si, že v lete, ako pôsobí tieto posledné letá, to slniečko, ja to na dovolenkách, dievčatá, akože táto maska sa používa tak 2-3 krát do týždňa, ale na dovolenke, keď ste pri mori, tak aj každý večer, keď si dáte na takú regeneráciu pleti, ja veľakrát si to dávam aj na krk, na dekolt, na plecia. Veľmi dobre to vie skľudniť tú pokožku. Raz boli u nás takí známi, ktorí prišli po turistike a úplne zhorený dekolt. No toto bolo prvé, čo ma napadlo, že im to dám, lebo až tak si to škrábali, že joj, zle je. Však som im to musela dať domov. No proste. Odišli s tým domov, lebo že oni to chcú používať ďalej, no tak aj takto sa dá. Ale na čo je výborná? Zjemňuje pory, je výborná na exém, psoriázu, rôzne jazvy, rozšírené pory, žilky. Viete prečo na jazvy? Alebo na tie linky a vrásky. Ja som to videla u takej 70-ročnej klientky. Mala som takú trojgeneračnú hodinku krásy. To bolo inak veľmi zlatá hodinka krásy. Ale najviac túto masku bolo vidieť na tej babke 70-ročnej. Ona mala až také kruhovité vrásky a keď sme dali túto masku, jej sa to tak napilo, to, čo som hovorila, že pôsobí ako špongia v tej pleti, jej sa to tak nabupnalo, že jej sa zrazu tie vrásky, fakt, že to bol efekt, ako sa jej to vyplo. Takže dievčatá, ona ešte v ten večer musela ísť do kostola sa ukázať kamarátkam, akože taký efekt to bol, hej? Takže ak chcete jemné linky a vrásky redukovať, to je z tej rady Tamwise, takže ono, áno, má aj tie zložky, ktoré riešia aj tento problém a bojuje s takou naozaj širokou škálou príznakov spojených práve s tým starnutím pleti. A také, že naozaj rozšírené pory, žilky, proste citlivá pleť, je skvelá táto maska. Ako jediná maska v Mary Kay, a to určite viete, sa prihláste, ako sa môže používať. To mi povie. Nemusíme umývať. Áno, nemusíme umývať a môže sa nechať pôsobiť celú noc. Hej? Takže, akože ona sa volá maska lenivka, ale podľa mňa sa nezaslúži taký názov, lebo akože, veď teraz, čo som všetko vymenovala, čo robí, tak akože vôbec nelení v tej pleti, ale je veľmi jednoduchá na používanie a veľmi si to užívajú tie ženy, ktoré mi povedia, že ale ja nemám čas na masku. Ja vravím, že ale na túto budete mať, hej. No a čo ešte obsahuje, aby ste vedeli, že aký poklad máme v tejto maske, tak vám poviem pár takých zložiek, že výťažok z austrálskeho stromu kakadu plum, veľký podiel vitamínu C, Cčko dostáva do pleti, proste zdravá imunita sa buduje. Hyaluronovacodný, to je vlastne látka, ktorá prirodzene viaže takú vlhkosť v pokožke. Skvalén podporuje tvorbu kožného mázu a tým pádom rieši aj také rôzne kožné problémy, ako napríklad to akné alebo tú psoriázu. Ja mám švagrinku, ktorá má vlastne psoriázu tuto vo vlasoch, takže ona si to fakt aplikuje až tuto na tie vlásky a veľmi jej to pomáha táto maska, hej, že takéto kožné problémy to fakt vie riešiť. Vitamín E, viete čo je vitamín E? Vitamín krásy, veľmi účinný antioxidant, harmanček, rozmarín, toto sú všetko také zložky
čo si pomyslíte, harmanček, rozmarín, proste ukludňujú, skľudňujú tú pokožku, takže vôbec sa nebojte to v lete použiť aj každý večer, keď budete mať pocit, že nejak cítim tú pleť z toho slniečka, tak použiť každý večer. Dobre? No, neviem, koľko ešte bude pôsobiť. Myslím si, že áno, to je tak polka. Takže... Podľa mňa si ten peeling check už môžeme dať dole. Tiež akože veľmi jednoduchý aj na použitie, pretože len takto dáte dole a si zoberte, že všetky tie odumreté bunky teraz idú dole. Tak a nadviažem na Zdenku, zhrnieme si tu prvé dva nevyhnutné kroky v starostlivosti o pleť. Čistenie a exfoliácia, to znamená peeling. Ako neviem, či ste si niekedy sa zamýšľali na tým, že čo všetko na tej pleti máme, akú zmesku neskutočných, nepríjemných, nečistých vecí. Tak máme tam jednak pot, máme tam mas, aj tie toxíny, ktoré sa vylučujú z tela, máme tam smog zo vzdušia, máme tam nejaké prachové častice, máme tam odumreté bunky, ktoré nie ani ísť dole z tej pleti. A toto všetko pôsobí takú zmes, ktorá keď to nebudeme dávať pravidelne dole, tak môže vydražiť tú pokožku až do, buď do akné, alebo do takých fľakov citlivých, ako som ja mala. Presne z toho som to mala, že som nepoužívala čistenie na pleť, len tonikum. Takže ono, keď nepoužívame krémové, mliečkové alebo gelové čistenie, tak naozaj na tej pleti máme neskutočnú zmesku škodlivých zložiek, ktoré tú pokožku kvázi akoby rozleptávali a tým pádom sa stáva citlivou. Takže preto čistí ráno, večer, ráno, večer, ráno, večer. Toto je proste alfa a omega správnej starostlivosti opäť. Hlavne v lete, lebo tam tie toxíny, tým, že sa viac potíme, tak ešte ich je tam viac a sú také agresívnejšie. Takže Zdenka, teda vybrali sme naozaj tento čistiaci penivý krém, ale ja si neodpustím tento môj hladolinky, milovaný hydratačný čistiaci krém alebo zmatňujúci čistiaci gel zo základnej rady, to sú pre mňa teraz ako absolútne topky a tento hydratačný používam ráno len na tampónik a tak si zmývam dole pleť. Takže naozaj používanie toho čistenia ráno, večer robí extrémny rozdiel s pleťou, dievčatá, a môže vás baviť mnohých neduhov. A takisto podporuje boj proti pigmentácii a boj proti akné a všetkým tým neduhom pokožky. Takže čistenie top tip 1. Druhý krok je exfoliácia, peeling, áno, aj v lete peeling, práve takýto jemnúky, ako sme si dávali, tento enzymatický alebo obnovujúci peeling, ktorý máme z tej našej rady Clinical Solution. Tiež máme taký, že si nakvapkáte 4-5 kvapiek, nanesiete, idete s tým spať a to tiež je jemnulinký enzymatický peeling. Takže tých peelingov jemnulinkých máme naozaj na výber až 2. A ten bunkový cintorín, to schválne hovorím bunkový cintorín, ktorý nám úplne zanáša tú pleť, tie odumreté bunky, proste potrebujú ísť dole. A dokonca naša kolegyňa Mirka, ona hovorila, že mikrodermu používala stále na dovolenke každý večer, čo si ani predstaviť neviem, ale jednoducho tá potreba tej pleti dať to dole všetko, tak je veľmi nevyhnutná, ale dievčatá, zároveň ono sa pleť prirodzene bráni tomu slniečku s hrubnutím. Ono, keď si presne to, čo si Zdenka hovorila, že tie naše staré mamy, ktoré proste pracovali na poliach a tak ďalej, mali tú pokožku takú zhrubnutú. Hej, a vysušenú, zhrubnutú, tým bolo oveľa viac vráskarilo. To bola tá prirodzená ochrana. No ale ako máme radi prirodzenosť, povedzme si úprimne, ale nemusíme mať takúto hrubú prirodzenosť na tvári a zároveň tým, že odstraníme tie odumreté bunky, tak my vlastne učíme tú pleť správne fungovať a ona nezlenivie. Lebo keď tam máme hrubú vrstvu, tak tá pokožka pod tým sa prediera a unaví sa a jednoducho prestane fungovať a zlenivie. Takže druhý krok, exfoliácia, extrémne dôležitý krok. A teraz ako už Denička povedala, dáme si masku. Takže hydratačnú gelovú masku, dievčatá, dneska si dáme tak, že bude pôsobiť. Dobre? Takže keď sa táto maska dáva tým spôsobom, že sa pár minút bude na tej pleti pôsobiť, tak sa nebojte dať aj hrubšiu vrstvu. Hej? Vynecháme okolie očí a hrubšiu vrstvu dať všade. Ja túto masku
vy ako uznáte za vhodné, vždy nevynechám krk, že teraz má malý výstrih, ale väčšinou aj dekolt, natriem pekne. A ja sa priznám, že keď si ju nechám vám túto masku pôsobiť, tak z toho krku si už ani nedám dole z tváre, hej, aby potom som mohla dať ďalšie prípravky. Ak si ju chcete dať takým spôsobom, že si ju necháte pôsobiť celú noc, vtedy túto masku použijete ako posledný krok tej vašej večernej starostlivosti. Takže o tejto maske som už povedala a ešte využijem trošku času, stačí nejakých 10 minút, tejto maske stačí, aby ste mali na pleti a dali si ju dole. Tak ďalší skvelý prípravok nielen na leto, ale veľmi dobrý na leto je hydratačné regeneračné tonikum. Dáva sa povinne ráno, večer, dievčatá. Nemusí to byť len v takejto forme, ale akurát aj včera sme mali takú otvorenú hodinku krásy, kde sme si skúšali dať alebo aplikovať toto tonikum aj cez ten rozprašovač. Niektoré ženy si to dali veľmi blízko, že sa žlakli, toho nemusíte si až tak blízko dávať, ale proste krásne viete osviežiť tú pleť a aj počas dňa, aj napríklad cez make-up. Takže veľmi skvelé je aj takto určite vyskúšať, alebo si to nabaliť takto na dovolenku, do rozprašovača aj v priebehu dňa, keď sa napríklad, že opalujete niekde, tak si tú pleť môžete aj napríklad na pláži takto osviežiť. Týmto tonikom hneď vlastne ako si my urobíme čistenie alebo dáme dole masku a aplikujete si toto tonikum, tak navraciate pleti pH, ktoré vodou vlastne tá pleť stráca. A zároveň tým, že je tak v takom dobrom stave, že má to dobré pH, že má tie poriky také uzavreté, že sú tam len tie štrbinky, kde tie prípravky môžu pekne sklznúť tam, kde potrebujú, tak práve, že pripravuje pleť na použitie tých ďalších prípravkov. No a v konečnom dôsledku, keď máte napríklad silný make-up, tak vtedy si toto tonikum dávam na tampónik a je skvelé na také aj dočistenie pleti. Hej? Ráno si to vyslovene dávam takto do dlani a povtláčam do pleti. Večer, keď mám pocit, že si potrebujem tú pleť dokonale očistiť od toho make-upu, tak na tampónik a ešte tampónikom kľudne dočistí tú tváričku. Krásne zjemňuje, zhydratuje, eliminuje vyrážky, žiadny alkohol neobsahuje. Takže toto je prípravok, ktorý práve že je nabitý takými bylinnými zložkami, obsahuje až 13 takých prírodných zložiek, ako napríklad rozmarín, myrta obecná, ružové drevo, výťažok z austrálskeho stromu, kakadu plum, zase veľký podiel vitamínu C. Tieto zložky, čo obsahuje, tak väčšinou sú také na uklonenie pleti, na také osvieženie pleti, pôsobia protizápalovo v tej pleti. Napríklad to rúžové drevo obnovuje bunky, krásne regeneruje pleť. No a okrem všetkých tých rastlinných zložiek, vlastne tu je tiež napísané, že tambajs a vlastne aj tu je vlastne tá kyselinka hyaluronová, ktorá nám, to cítite, keď si dáte to tonikum, ako vám tú pleť, tak nabupná zase, že proste to je na podporu toho nášho kolagénu v pleti veľmi účinný prípravok a je to vlastne zase veľmi prírodzený proces v tej pleti. Takže necháme si túto masku pôsobiť tých 10 minút, to znamená, že ešte tých 5 minútiek a potom si dáme tonikum a zatiaľ, Marička, kľudne môžeš rozprávať o ďalších prípravkoch. Ja to mám nastavené, takže mám odhad, že koľko asi tá maska má pôsobiť. A tu sme sa dostali k tomu tretiemu typu. Takže prvý zákon na leto je čistenie, druhý zákon je peelingovanie, exfoliácia, tretí zákon je hydratácia, pretože práve tým, že sa potíme, tak hodne strácame tú hydratáciu z pleti von a je dôležité dodávať ju do tej pleti a to pomocou hydratačnej gelovej masky napríklad, ako sme si vybrali, a práve vďaka tomu hydratačnému regeneračnému toniku, ktorý nie len, že má úlohu hydratačnú, ale on prinávacia pH pokožky. A to, čo som spomínala, že naozaj v lete sa viac potíme a to je agresívnejší ten pot, tak my potrebujeme vyrovnávať to pH pokožky práve aj počas dňa tým, že si prestrekneme. Takže preto je to ešte veľmi, veľmi dôležité. A či už masná pleť, alebo zmiešaná, alebo suchá, každá potrebuje tonikum v rámci hydratácie. Ešte k tomu môžeme dodať aj hydratačné napríklad tie suchšie plete.
alebo tie, ktoré majú špecifický problém ako akné alebo iné problémy plete, tak môžu pridať aj hydratačné sérum, aby znásobili tú hydratáciu. Veľmi dôležité, ja si tú hydratáciu veľmi často sa mi stáva, ešte aj, už teraz ani nie tak, ale kedysi dávno, ženy s tým, že ona používa indulónu, lebo je výborná a je to jediný krém, ktorý jej po ktorom má pleť fajne premastenú a že jej nepne tá pleť. Dievčatá, toto je najväčšie riziko marína alebo indulón, alebo tieto masné, extrémne masné krémy bez hydratácie. Oni neobsahujú hydratačné zložky, len masné. Oni urobia to, že tú vrchnú škrupinku, tú zhrubnutú pokožku zmäkčia a ono zrazu nemáme pocit pnutia. Tá suchá pokožka nám stiahuje tú zdravú a vtedy je pocit pnutia. A ono to krásne zmäkčí tú pokožku hornú, ale nikdy sa nedostane hlbšie ako po tú odumretú pokožku. A preto tie ženy majú dobrý pocit, OK, lenže tá pokožka pod tým nesmierne trpí. Takže hydratácia neznamená masný krém, ale hydratácia znamená zložky, ktoré dodávame do pleti a oni napučia, príjmu tú vodu z tela a preto moje dobré odporúčanie aj na leto, pitný režim, strava, ktorá je bohatá na ovocie a zeleninu, menej sladkosti a tučných jedál, takže toto tiež súvisia s tou pleťou, lebo zase mylný názor, ďalší mýtus je taký, že mne sa stačí zdravo stravovať a pleť si to zoberie, čo má. Už som to niekoľkokrát spomínala na kúrach. Nie je to pravda, pretože po 30 sa do pleti dostáva už veľmi málo zo stravy, pretože organizmus je vyhodnotený, takže to dostáva do životne dôležitých orgánov. Takže toto je ďalší taký mýtus, ktorý naozaj zbúrajte. A čo sa týka tej hydratácie, tak naozaj hydratujte správa, zľava, znútra, zvonka, maskou, sérom hydratačným, tonikom hydratačným a samozrejme použijeme na konci aj hydratačný krémnik, ktorý práve v lete v rámci hydratácie by mal byť ľahulinký. A práve aj vďaka tomu, že máme oddelený ten antioxidačný krémik od nočných zložiek, ktoré sú obohatené, alebo od denných ochranník, tak ten krémik denný hydratačný je veľmi ľahký. Tajmajzový, ktorý dneska použijeme. Takže čistenie, exfoliácia, peeling, extrémne dôležitá je hydratácia a takisto špeciálna starostlivosť v lete znamená dodávanie väčšieho množstva vitamínu C. A tu znovu je taký mýtus, s ktorým sa často stretávam, že vitamín C spôsobuje pigmentové škvrny na pleti. No tak toto je ako fakt, ako toto, kto vám niekto povie, tak ako vôbec nerozumie alebo nemal nejaké poradenstvo odborné, pretože vitamín C je práve ten, ktorý je najsilnejší antioxidant a ktorý práve zabraňuje tvorbe pigmentových škvrn tým, že regeneruje a obnovuje bunky, aby správne fungovali. V prípade, že používa niekto vitamín C a nepoužíva ochranný faktor 30, tak sa mu urobia pigmentové škvrny. Ale nie kvôli C. Keby nepoužíval C, aj tak sa mu urobia, lebo nepoužíva ochranný faktor. Takže to je ten štvrtý extrémne dôležitý krok. Používajte, prosím vás, ochranný faktor. My dnes budeme pracovať s týmto ochranným faktorom 30-kovým v ochrannej emulzii Taiwan z rady s 3D komplexom. Toto je ďalšia úžasná injekcia do pleti, ktorá chráni pleť pred UVB. To znamená, že nespálite sa, pokiaľ sa zarozprávate s kamarátkou na námestí pri 30 stupňoch. Ďalej, ochráni pred UVA, ktoré vieme, že UVA žiarenie nepatrí na Zem, ale vplyvom ozónovej diery sa sem dostáva a spôsobuje rakovinu kože. A už aj pred novodobým modrým svetlom, ktoré je z obrazoviek, či už mobilov, tabletov, alebo počítačov, laptopov a televízorov. Takže toto je naozaj náš ochranný štít na pleť, ktorý dnes nepoužijeme, pretože je večer, takže nemáme použiť faktor a vlastne na tej pleti zabezpečuje 12-minútovú ochranu. Toto je jeden z tých naozaj extrémne superlatívnych produktov, ktoré chránia pleť. Takže ešte raz, čistenie, exfoliácia, peeling, hydratácia v podobe masky, tonika alebo sér a ochrana v podobe 30-kového faktoru, lebo 30 faktor je ten, ktorý nám
nám ochráni tú pleť pred poškodením vplyvom slnečného žiarenia a ďalším druhom ochrany je ešte aj CC krém, ľahký alebo našľahaný make-up, alebo aj naše make-upy sú veľmi ľahké. A ešte jeden veľmi dôležitý moment, používajte prípravky, ktoré sú nekomedogénne, neobchávajú pory. Práve preto, aby sme predišli akné a nejakej zanesenej pleti. A dobrá správa je, že v Mary Kay sú všetky prípravky nekomedogénne, neobchávajú pory. Takže mne už akurát doznieva táto maska, že by sme ju mali dať dole. Takže zmieme si túto masku a budem pokračovať ďalej. Dáme si ešte to tonikum a môžeme pokračovať. Takže zmieme si tú masku, pekne vodičkou, neviem, či máte čo zmieť, mi sa to celkom vcuclo, ale keby ste si na túto masku teraz dali krémik a make-up, lebo niekto ju používa aj ráno, tak sa začne tak šupkať. Ale ja si ráno, keď ju použijem, keď vidím, že proste nevyspadá, tak si ju dám ráno a ja si ju zmývam nie už vodou v umývadle, ale len tonikom, naozaj tie jemné, ktoré by sa šúkali, tie časti. Takže aj tak sa to dá použiť ráno. Rýchla prvá pomoc. Takže výborne, takže máme za sebou čistenie, odstránili sme bunkový cintorín, ktorý ako štít na pokožke a nepustí ostatné zložky ďalej. Naša pleť je krásne otvorená aj vďaka maske, ktoré sme si dali. A dievčatá, ešte taký tip, že keď máte doma 3-4 masky, tak použite všetky masky záradom od tej čistiacej masky, ktoré máte jeden deň. Vždy to lepšie, ako používať každý deň nejakú inú masku. Jednak vás to časovo oslobodí, ale zároveň tá pleť teraz je otvorená. A teraz je otvorená prijímať všetko, čo do nej dáme. No a to tonikom, ako Zdenička hovorila, úžasné naše TMS-ové hydratačné, ktoré vyrovnáva pH pokožku, tak si buď dáte na tampónik a ja ho zbožňujem práve po kúresi a po maske si dať takto, ako aj spomínala Zdenička, alebo si ho nastriekajte, ako povedala, takto povtláčať do pleti. Nádherne, prenádherne vonia z toho rozmarínu a z tej ruže. No a po tomto toniku je pleť pripravená prijímať ďalšie skvosty, ktoré máme. A zatiaľ, keď sa to budeme aplikovať, tak vám poviem niečo o rozjasňujúcom super sére, ktoré použijeme ako ďalšie. Toto super sérum je naozaj cielený prípravok na pigmentové škvrny, hyperpigmentáciu, starecké škvrny pod vplyvom hormónov, škvrny po akné, nejednotné zloženie pokožky, nejednotný tón. A toto všetko, čo som vymenovala, sú veci, ktoré spôsobujú aj rýchlejšie starnutie pleti. Takže rozjasňujúce super sérum, ktoré patrí do dermokozmetickej rady Mary Kay, a je to cielený príprav, ktorý obsahuje len 3 prvky, ale veľmi vysoko koncentrované. Zintenzívňuje jas pleti, jednotný tón a pomocou trojice vysoko účinných produktov, to je také naše oranžové super sérum, obsahuje kyselinu ferulovú, obsahuje niacinamid a extrakt z bielých fazulí, ktorý je ale patentovaný, tento komplex extrakt bielých fazulí, to máme len my jediní na svete túto receptúru a nikomu na svoje patenty nepredávame. Máme 1500 patentov a toto je jeden z nich, extrakt z bielých fazulí. No a čo robí vlastne tento super sérum? Čo robí ten niacinamid. Ten niacinamid to je vlastne B3 vitamín, ktorý je dokázané, že to je najdôležitejšia živina, čo sa týka rozjasnenia pleti a zosvetlenia a zjednotenia tónu. Ďalšia je to kyselina ferulová, ktorá pôsobí ako ochranný štít. Ochranný štít pred vonkajšími faktormi, ktoré spôsobujú pigmentové škvrny a nerovnomerný tón. Takže keď používam toto super sérum, tak máme aj akné a keď si ho na to dáme, tak nebudeme mať tie fľaky na pleti. Posledný, ten extrakt z bielých fazolí rozbíja pigmentové škvrny a zvyšuje jas pokožky. Takže toto sérum si môžete nakvapkať 4-5 kvapiek do ruky, alebo ja si ho kvapkám rovno takto na tvár.
a roznesiem na pleti vďaka našim pohybom. Pamätáte si, ako sme robili pravá, ľavá strana, od koreňov sa smerom dole a všetky produkty, keď takto nanášate vďaka týmto masážnym pohybom a každý pohyb trvá len pol minúty a použijeme nejakých 6 produktov, vďaka tomu takto 6 krát pol minúty, to sú 3 minúty ráno, 3 minúty a večer, to je 6 minút denne a za mesiac máte vlastne 30 krát 6 je 180 minút masáže, to sú 3 hodiny masáže. No a máte vybavenú kozmetičku. Takže naozaj tieto pohyby používate pri každom jednom prípravku, ktorý si dávate na pleť. Takže máme rozjasňujúce super sérum. No a ďalšie, moje milované, moje obľúbené, neviem ako vy, keď ho máte doma, ale toto sérum na vrásky, toto je absolútna bomba v dermokozmetike aj u nás v Mary Kay. Super sérum na vrásky obsahuje vitamín C, resveratrol a obsahuje takisto hexapeptid 8, to je ako keby také zaklinadlo bolo a hneď nám vysvetlím, že čo to je. Takže resveratrol je to najsilnejší antioxidant a používajú ho najkvalitnejšie kozmetické spoločnosti v tejto forme, ako je v tomto super sére na vrásky. Znásobuje silu vitamínu C a má protizápalové účinky. Ďalej je to vitamín C, ktorý je posilnený tým resveratrolom a to sme hovorili, že vitamín C je extrémne dôležitý práve v lete v boji proti pigmentovým škvrnám, proti neduhom na pleti, takže vitamín C je neskutočne dôležitý pre pleť a v tomto je naozaj v takom koncentrovanom množstve. Zároveň vitamín C posilňuje imunitu pleti, takže zabráni nejakým problémom na pleti, ktoré sa vyskytnú a veľmi rýchlo regeneruje a obnovuje bunky. Takže aj keď máte nejaký neduch na pleti, ako je akné, alebo exém, alergia, tak to rýchlo obnoví tie bunky, rýchlejšie sa zahoja tie problémy, ktoré máte. No a samozrejme zakonzervuje vaše kolagény a elastíny, pretože vytvoria sa nové vďaka vitamínu C a tie, ktoré sú tam, tak krásne zakonzervuje. Takže toto je vyslovene super sérum večnej krásy, by som to povedala. Ten hexapeptid 8, to malé záklinadlo, čo tam robí v tomto super sére. Určite poznáte slovo botulotoxín. Ten sa pichá, umrtvuje tam nervové zakončenia, neviete hýbať mimickými plalmi. Tak jedna zložka botulotoxínu sa volá hexapeptid 8 a to je naozaj malý zázrak, ktorý sme dostali do tejto fľaštičky. A ten urobí to, že tie nervové zakončenia akoby smerom k tomu svalu sa stratili, nejako zjemneli a tým pádom my nerobíme až také silné mimické pohyby na tvári, ale normálne hýbeme tvárou. Takže toto je naozaj malý zázrak, že to dokázali z toho botulotoxínu vybrať a dať do takéhoto úžasného kvapkacieho séra. Toto sérum takisto sa používa sa ráno, večer, pokiaľ chcete, pozrite sa, toto napríklad už je trošku také nažltlé, ja som ho viackrát používala, takže treba ho udržiavať v tme a mimo dosahu svetla alebo vzduchu, to znamená, dobre ho treba stále zavrieť a treba ho vypoužívať pol roka ako po otvorení, do pol roka, lebo potom stratí tú účinnosť tým, že sa to otvára. Takže dáme si to super sérum s resveratrolom na tvár a pokiaľ používate napríklad aj rozjasňujúce, aj C-čkové, a C-čkové používam väčšinou na noc, rozjasňujúce na deň, takže môžete sa takto podeliť, ak nechcete používať všetky naraz. Takže rozjasňujúce super sérum, ktoré sme mali, tak používame ráno a toto používame večer, teraz máme kúru, tak si to môžeme takto dopriať, naraz si použiť a vďaka týmto masážnym pomývom si to naniesť na pleť. Ďalším, ako som už spomínala, toto všetko, čo sme do pleti dodali, tak sa dokáže uchovať v pleti do 24 hodín, len vďaka tomu, že ráno použijete ochranný faktor 30 v tomto obnovujúcom sére alebo v našom ochrannom kréme. Takže je to už na vás, ktoré si vyberiete, ale my sme dneska vybrali pre vás toto duo deň a noc, takže toto použijeme ráno a toto použijeme práve teraz ako posledný krok v rámci sér na pleti, pretože toto duo na noc vám urobí počas toho, ako vy spíte,
výbornú službu, pretože pomáha posilňovať ochrannú bariéru pokožky, uzamyká všetko, čo sme do nej teraz dali a obnovuje, regeneruje bunky, ktoré počas dňa sa z nejakého dôvodu poškodili. Takže toto už je, čo vám poviem, toto už je čisté zakonzervovanie tej našej pleti a my proste nemáme šancu stárnuť. A naozaj to je vidieť na tých dievčatách, na tých Mary-Kejkách. Musíte uznať, že keď idete na produktovú akadémiu alebo kdekoľvek, hej, tak naozaj tie dámy sú fakt zakonzervované, ako to aj sľubujú tie prípravky. Toto sérum je špecifické tým, že obsahuje guličky a v nich sú uzavreté čerstvé zložky vitamínov, ktoré praskajú len vtedy, keď si to dávkujete. Takže odporúča sa 4 dávky, 4 streky teda na pleť použiť a zase použijeme, dávať si tieto bodočky a zase použijeme práva a ľavá. Od koreňa smerom dole, do strán. Kým toto denné sérum obsahuje extrakt z opuncie, to je tiež veľmi vzácny extrakt, tak práve toto nočné sérum obsahuje ukľudňujúce zložky z harmančeka. Pozor, dievčatá. Ešte jedna veľmi dôležitá vec. Naše produkty neobsahujú 100% výťažky rastlín. Takže mi sa často stáva, že niektoré dámy sú alergické na harmanček, dám im toto obnovujúce sérum a nič sa nedeje. Pretože z harmančeka je vytiahnutá len zložka, ktorá práve ukľudňuje a upokojuje. Pričom, keď máte 100% výťažky, za čím mnohé ženy letia, tak obsahujú aj tie alergény, ktoré sa v tom nachádzajú. Takže to je dobre vedieť, že toto nedokáže urobiť len kvalitná značka, že vyberie len to z tej rastlinky, čo urobí dobre na tej pleti a tie alergény nechá tam. Takže toto je tiež jedno špecifikum, ktoré naozaj ktorým sú typické značkové kozmetiky, ktoré sa predávajú v kozmetikách Fan, alebo naša Mary-Kay tiež patrí medzi tieto značkové kozmetiky. A potom je to drogistický a katalógový predaj, ktorý tieto patenty, ktoré máme, si odkupujú od nejakých firiem a potom si dávajú niekde vyrábať. Takže aby ste vedeli tieto rozdiely medzi tými kozmetikami. No a neviem ako vy, ale mne tá pleť fantasticky lepká a to je správne. Pleť správne ošetrená musí lepkať, to chodí pravidelne na kúry, tak toto pozná, toto naše lepkanie. A poďme na ďalší krok. Predtým, ako si dáte hydratačný krém, tak si dávame očný krém. A zase použili sme očný krém z Timewise rady, Timewise proti starnutiu, s 3D komplexom a takisto aj tu je tá injekcia 3D komplexu, to znamená, sú tam peptidy, je tam resveratrol zapozdrený, ktorý sa postupne uvoľňuje a B3 vitamín. Ten obsahuje každý ten produkt z Timewise 3D rady. Takže očný krém. To mi povie, že na ktorý prst používame očný krém? Na ktorý to je? Dobre, tam sa ukazuje prsteník. Dobre, ďakujem, že ukazujete, dievčatá. Na prsteník si nanesieme takéto malé množstvo krémiku, pretože prsteník je na dve veci. Na diamanty a na očné krémy. O diamanty si požiadajte doma a očný krémik si dajte od Mary-Kay. To sa celkom rýmuje. Takže, dievčatá, doprajte svojmu očnému okoliu naozaj tento výnimočný, jedinečný očný krém, ktorý zjemní sľad vašich vrások. A nanášame ho zvon dovnútra, tu, kde vám končí tá kostička na spodu. A takto si prechádzame, kým sa nám to tak nerozjazdí na tej kostičke, tam, kde končí tá kostička, hej, že nie na kosti tu, a tam, kde končí tá kostička. Keď to rozjazdíme, tak prebehneme si sem hore, tu je lymfatická uzlinka, na tejto zvrtneme a kostička, kde nám končí pod obočím. A keď si urobíte 8 takýchto krúživých pohybov okolo tej kostičky, orbitálna kosť, tak máte mikromasáž očného okolia, ktorá krásne uvoľní vaše očné okolie. Tento očný krém obsahuje extrakt z rias, ako už aj Zdenka spomínala. Riasy sú tie, ktoré dokážu natiahnuť tú vlhkosť, tú hydratáciu, obsahujú veľa minerálov, ktoré ošetrujú to očné okolie, takže naozaj, pokiaľ chcete dopriať luxus svojej plete, tento krémik je naozaj veľmi, veľmi dobrý a zároveň zabráni aj tvorbe pigmentových škvrn okolo očí, lebo tu nepoužívam make-up, hej, korektor možno, no
v tom lepšom prípade, ale naozaj okolo tých očí tá pokožka veľmi jemná, môže sa stať, že tie pigmentové škvrny tam naskáču. Ale keď si dáte tento krémik, tak máte už aj ochranu. A zároveň dokonalá hydratácia pleti aj celého tela vám zabezpečí, že keď sa budete aj opaľovať a budete stále tú pokožku natierať a hydratovať, tá pokožka bude silnejšia a to slnko ju nepoškodí, nevysuší a vaše opálenie vydrží naozaj až do zimy alebo aj celú zimu, to závisí. Tento krémik hydratuje pleť okolo očí, pokožku okolo očí 12 hodín a prispieva naozaj dostatočne k tomu, že tá pokožka sa napije a tým pádom aj tie tmavé kruhy pod očami časom nie sú až také viditeľné. A to očné okolie vyzerá tak oddychnutie. Dobre, dievčatá, takže za očným krémom už iba posledný krok a už som ho tu spomínala. Time Wise krémik s 3D komplexom antioxidačný krém, ktorý je jeden z veľmi ľahkých krémikov na leto, pretože väčšinou tie denné krémy, keď obsahujú faktor, tak sú veľmi ťažké, ale my tým, že ten faktor máme osobitne, toto je taká vzácnosť, to nemá žiadna firma, že máme ľahký hydratačný krém, ktorý sa veľmi rýchlo vstrebe a vďaka tomu oveľa do hĺbšie teda zanáša tie živiny, ktoré obsahuje tie antioxidačné zložky a za tým, keď si dáte tento ochranný krém, tak je to také vrstvenie, ktoré v kozmetike je naozaj živiteľné a ktoré prináša ten účinok, že tá pokožka je potom taká hladká. Tento antioxidačný krém, ako som už spomenula, ďalšia injekcia 3D komplexu, resveratrol, peptidy a B3 vitamín, je naozaj hydratačná sprúha. A ešte raz opakujem, je ľaholinký. Je na normálnu suchú pleť s ružovým pásikom a na zmiešanú mastnú pleť je s fialovým pásikom. Hej? Takže toto je taký identifikačný znak u nás v Amerike a jeho zloženie je naozaj veľmi ľaholinký, veľmi rýchlo sa vstrebáva. Dáme si taký hraštek, malo by stačiť takýto hraštek na pokožku a znovu si urobíme bodočky a posledný krát našu úžasnú masáž pleti, až po spánky dole, nezabúdame. Ináč tento Time Wise antioxidačný krém s 3D komplexom práve ten na zmiešanú masnú pleť nádherne zmatňuje pleť, nelesne sa vám a tento na ružový teda, na normálnu suchú pleť, tak krásne hydratuje, vyživuje a udržiava tú hydratáciu v pleti až 12 hodín. Takže doprajte si tento najlepší hydratačný krém pre seba a pokiaľ ste veková kategória taká, že to môžete používať. Ja už používam ináč Time Wise Repair radu, ale veľmi rada si to občas na preskačku dám, hlavne v lete tento ľaholinký antioxidačný hydratačný krém. Takže povedali sme si základné tipy na ošetrenie pleti v lete, ktoré nemôžeme vynechať. Nemôžeme vynechať týchto 5 krokov, dievčatá. Takže čistiť, peelingovať, hydratovať, no, teraz som hydratovať, čistiť, peelingovať, hydratovať, ochráňovať, áno, ochráňovať tú pleť minimálne tou 30-kou, alebo aj ešte k tomu nakoniec na záver CC krém ochranný. Dievčatá, okrem toho, ako som už povedala, strava, zelenina, ovocie, to všetci to vieme, tak to robíme. Málo sladkosti, málo tučných jedál. Dievčatá, okuliare s UVA faktorom, extrémne dôležité používať s UVA faktorom kvalitným. Prípadne, keď nechcete mať fľaky na dekolte, hej, tak používať čapku s UVA faktorom. Je to veľmi dôležité a používať stravu bohatú na antioxidanty, pretože všetky tieto prípravky, ktoré sme tu dnes použili, sú špecifické tým, že každý z nich obsahuje určitú dávku antioxidantov a dokopy tieto produkty urobia dokonalú ochranu a obnovu našej pokožky.
No, ja som stále veľmi rada, keď na záver mi poviete, že ako sa cítite, takže ja lepkám dokonale, mi to je úplne úžasný pocit a aj mnohé dámy, ktoré majú masnejšie plete a lepka, tak povedia, že nie je tým moc príjemné, ale ráno, keď sa zobudíte, tak to je proste balzam, tak sa neprestanete hladkať, to mi verte. Takže jedný, kto dnes bude mať takú odvahu, alebo sa chce podeliť s nami o tie pocity svoje, ktoré mám teraz v tejto kúri. Budem veľmi vďačná, lebo potom o chvíľu prejdeme na losovanie zo všetkých dám, ktoré boli prihlásené a z dám, ktoré si zavolali hostí. Verím, že máte plné lístky napísané mien, ktorých budete kontaktovať a ktorým všetky tieto vedomosti, čo sa dnes dozvedeli, odovzdáte. A teda budem sa tešiť. Tak neviem, aké máte pocity, dievčatá. Je niekto? Ja neviem, aké majú pocity, akože ja tiež lepkám, ale musím povedať, že tie, ktoré vás vidno na obrazovke, tak dobre vyzeráte a vôbec nie sme naličené, dievčatá. Akože úplne aj Maťka, aj Simonka, aj Marika, teda aspoň vás, čo vidím, tak akože fakt vyzeráte dobre, dievčatá. Ďakujem, moc. Ten postreh Zdenka, ale tak keby tak niekto sa osmelil a povedal, aby sa tu nehovorili len my, lebo však potom povedia jasné, si chvália svoje perie, ale pozrite sa, koľko sme dneska použili tých produktov. Mňam. Tak keď máte šalát, tiež tam máte, nie? Máte tam čo? Špenát, kapustu, mrkvu, paradajky, papriku, tiež tam máte všetko, každého druhu. Tak toto isté treba aj napledať, lebo z toho jedla sa vám do pleti fakt už nič nedostane po tej 30-ke. A tiež by vás nebavilo, keby ste ten šalát mali len so šalátom, hej? Že ono to je dobré si robiť takéto ako keby to kombo alebo ten mix, pretože tedy nám to napríklad v rámci toho šalátu aj chutí, ale keď si to urobíte v rámci pleti, tak to chutí tej našej pleti, hej? Niekedy akože niekedy mám také dotazy, že či fakt si musíme dávať toľko krokov, ale viete, aké je dôležité to vrstvenie a práve, že aj v lete to proste to vrstvenie, že dať si ten hydratačný krém, dať si potom ten krém s faktorom, má to význam a ja verím tomu, že keď to budete robiť pravidelne, tak fakt budete mať takú pleť, akú chcete a potrebujete a nielen teda krásnu, ale predovšetkým zdravú, že nám vlastne vydrží. No to tak pekne je aj na tom flipcharte, to tak máme, že to, ako sa teraz staráme o tú pleť, tak sa nám ukáže nielen o 5 dní, ale aj opäť aj o 10 rokov. A mne sa páči ešte taký výrok Mariky, že ona nechce vyzerať dobre na stužkovej svojich detí, ale na stužkovej svojich vnúčat. No akože to už aká výzva, hej? To je výzva. Som stanovila za cieľ, že chcem byť krásna na stužkovej môjho vnúčika. Pozval, nie, tak starý to nebude volať. Dobre, ale tak na vedľa. Je ešte niekto, kto sa chce zapojiť, ale môžeme losovať. 3, 2, 1. Nikto. Dobre, tak poďme na to. Tak ideme losovať, Zdeni. A losujeme dnes o toniku, že? Nie, o očný krémik. Ježinku, naozaj, očný krém, tento fantastický ľaholinky, 12-hodinový hydratačný s antioxidantmi aj s tými fantastickými 3D komplexom, takže dievčatá, mám dnes vás tu stále sa teším, že kto to vyhrá. Mám vás tu všetky, som si vás ešte teraz všetky skontrolovala, či ste naozaj všetky. Takže ani jeden papierik nechýba. Dneska to je tak, teda fakt na mne. A je to Ľubka Pružinová, gratulujem. Gratulujem, Ľubka, ukáž sa nám. Si tu s nami dneska? Niekde je. Ahoj, Ľubinka. Tešíš sa? Musíš sa odmutovať. Mikrofónik si zapni. Mikrofónik si, ten preškrtnutý si zaklikni. No už teraz, že ja keď si zapnem kameru, mne to seká, dievčatá, tak ja preto som vždycky tak anonymne tu. Dobre, a veľmi sa na ten krémik teším, lebo je perfektný, ja ho používam. Super, Takže ďakujem. je perfektný, ďakujem, veľkú radosť mi Denka spravila. Prídem si ho vyzdvihnúť. Dobre, Gratulujeme teda, úžasné. A môžete sa aj vy priznať ostatné, že ktorý ten produkt milujete tak, teda ako Lenka miluje očný krém. Viete, ktorý ja mám z tohto najradšej? Teraz neviem vybrať medzi peelingom a tým rozjasňujúcim super sérum, lebo akože odkedy ja používam to rozjasňujúce super sérum,
nielen, že nemám pigmentové škvrny, ale mne že všetky zmizli, čo som mala, čo som akože fakt, že nedúfala, že za taký krátky čas sa dá. A mňa zaujalo aj, Marika, to, čo si hovorila, lebo to ma napríklad nenapadlo, je, že skvelá aj na tie škvrny potom akné, hej? Že akože práve toto rozjasňujúce super sérum, takže dievčatá máme fakt, že veľmi veľa výborných prípravkov, no ale ja sa musím priznať, že ja fakt používam všetky tieto, všetky. Aj keď sa možno zdá, že ich je veľa, ale všetky. Ja mám takého nejakého miláčika ináč. A teraz mám miláčika, už ste počuli, ako sérum na vrásky. Teraz najnovšie mám to miláčika. Takže stále. A samozrejme toto čistenie. Bože, teraz sa neviem rozhodnúť, že to je najväčší miláčik. A to nové je stále také niečo nové, hej, tak to je taký miláčik nový, uvidíme to, kedy vydrží. A toto je taký, že väčší miláčik. Naozaj to sérum na vrásky, to je proste pecka. A je veľmi dobré, viete, čo je dobré na týchto kúrach, je, že niekedy máme tú svoju starostlivosť, ale potom, že veď toto teraz vynechám, napríklad nejaký peeling alebo čo. A práve, že tieto kúry sú skvelé na to, že aj možno ten prípravok, ktorý nepoužívate nejak pravidelne, si nejak zase dostanete do takého podvedomia, že aha, toto zase začnem používať, lebo toto je super. Takže odporúčame len chodiť na tieto kúry, lebo viete, jediné čo je pohľadať si ten čas, inak všetko viete si zabezpečiť, alebo teda vám zabezpečíme my, ale akože ja vám gratulujem, že tie, čo ste tu, pretože ste mohli byť vonku na slniečku, hej, alebo proste robiť hoci čo iné, ale vy ste si vybrali, že proste tú hodinu venujete sebe a ja vám fakt, že gratulujem všetkým do jednej. Super. A ja sa už lúčim len s tým, že nezabudnite túto hodinku venovať nahrávku poslať, požičať prípravky, nadávkovať prípravky dámam vo svojom okolí a zavoláte do tej svojej kúpeľne, do tej svojej obývačky a urobte im tú radosť a dajte im tieto informácie, pretože sa to zaslúžia a verím tomu, že vy budete mať z toho dobrý pocit, že ste to posunuli ďalej. Takže prajem vám krásny večer ešte, užite si krásny čas s Hĺbkou Pleťou a teším sa na budúce. Ahojte. Ahojte, dievčatá. Krásny Ahojte. večer. Ahojte. Čauko. Ahojte. A dobre, ja už som naopak. Čaute. Ahojte.